Dáva sa na všeobecnú známosť, že v Liptovskom Svetom Mikuláši bude jarmak. Bude zadržaný trh dobyčí i výstavný. Trhovníci sú žiadaní, aby náležitý poplatok uhradili a určené miesto... Vy nám deravie čižmy. Ale napred nám treba kúpiť koňa. No veď to je to najhlavnejšie. Veď ale kto to kedy videl koňa na triezbo kupovať? Napred si poďme vypiť a potom pôjdeme kúpiť koňa. No, ja idem s tebou, lebo myslím dať pozor na teba. Ja na ňu dám. Mám na tisíce, cigánek ešte více. Si mi ty za baróna. A teru máš kde? Veď ty si od nás, Ištvan, cigánčiska. Čo za baróna? Pozri. No veď ovešaný si nevie. Jaj more, rany, tu curdentu, bubentu, píšte očka tu gajdi. Jedna sa vydala, hej, za trno maňa, jaj more, rany, tu bubentu, píšte očka tu gajdi. A trno maň peše, na cigánku peše, jaj more, rany, tu curdentu, bubentu, píšte očka tu gajdi. Druhá sa vydala, jaj more, rani, tu curdentu, bubentu, píšte očka tu gajdi. Hajde! A počom tá koza? Ale čo počom? To je mocná, urastená, za 2 volov, minimálne taká je tvrdohlava. Hej, a Koľko za ňu? no ako pre vás, čo ja viem, 50 zlatých. Ha, 5, nedám, 20. Gazda, vy ste riadny židák, ako 20, a čo si mi dali sekol hande? Tak 30. Za 30 je vaša. Nech ti plačú, veď sa deťom tak svedčí. Keď ti plačú, nech ti plačú, veď sa deťom tak svedčí. Na čo si ty za mnou prišla, veď som ťa ja nevolal. Na čo si ty za mnou prišla, veď som ťa ja nevolal. To sa nevolal. Na
Nešumida, párno môj, opadok nešumida, kedy to starý vydal, šalani, nechudá.